hlasujú. Dávame teda podľa počtu hlasov. Pán Gáborská, vravíte, že eurobondy krivia hospodárstvo. Zároveň ste členkou strany, ktorá vo veľkej miere eurobondy pre rozhoduje kamarátom. Neviem, čo to má spoločne teda s vykračnou krízou. Aha, dobre, čiže skávajte svoju otázku. Dobre, takže cigaretu toho. Respektíve už nás sú nejaké aj na nami s akým výsledkom, tak viete, že Únia rokovala s Tureckom, dokonca zvládol aj akčný plán pre Turecko, ale pán potom je vám potom rád by som spozoril pána moderátora, že nemôžem porovnať Syriu a Ukrajinu, tak ja by som tie živote by som neporovnával. Ja som hovoril o tom, že ak by Slovensko náhodou čelilo nejakému tlaku zo strany imigrantov, povedzme z Ukrajiny, lebo vtedy asi by prichádzali z Bolovky, prečo aj pre Slovensko, tak my by sme sa mohli o týku stave núze, kde by sme chceli viac prejaviť v solidaritu z strany iných štátov. Jediné by som povedal, akože jedine je porovnanie, ale iné nie, považuje sa hodné. Akým spôsobom podľa vás zasiahnu si vám pomôcť krajina odkiaľ ste vyprišli? Tieto zotázky sme mohli spojiť. Čo treba spraviť, aby podmienky v Sýrii, Líbii, Eritrei boli znova živiteľné? Spojme tieto dve otázky, lebo naozaj, že ako im pomôcť, čo tam urobiť, ako ich nejako motivovať, či vôbec je to možné. Ja už som tu spomínala, že treba zlepšiť životné podmienky v tých táboroch, pretože tie, keď hlavne vybavené tieto praskne, tak nás zavalia tí utečenci a o tom sa nemie hovorí, o tom by sa mal prvom rade hovoriť. Ale ja už som tu na začiatku spomínala, že sa povedala, že 500 miliónov sa dá na tábory v Sýrii. Členské štáty pozbierali 50 miliónov. Mnohí hovoria, že z chudobných krajín idú. Pozrite sa na našu rozvojovú politiku. Hej. Členské štáty sa zaviazali, že dajú 0,7% HDP na rozvojovú politiku. Slovensko povedalo, že nedá 0,7, ale dá 0,33. A dáva menej ako 0,1. Ten limit tých 0,33 alebo tých 0,7 sme mali splniť do roku 2020 na samite pre rozvojovú politiku, na ktorom som bola v Addis Abebe v júli tohoto roku, sa členské štáty Európskej únie dohodli, že tých 0,7% naplnia do roku 2030. To znamená ďalších 15 rokov. Na jednej strane chceme, aby nešli tí utečenci tu kvôli chudobe, ale na druhej strane to, čo my môžeme dať tých 0,7% nášho HDP, tak hľadáme výhovorky, prečo to nedáme. Čiže to sú skutočne Spojené národy, ešte minútu k tomu Turecku. My pretože sme to aj zanedbali, tak teraz Turci vstúpili do hry, hej, a teraz si Turci kladú podmienky. Ja toto považujem ako veľké nebezpečenstvo, lebo okrem toho, že sú 3 miliardy, na zlepšenie pracovných podmienok v táboroch, chcú bezvízový styk a chcú urýchlenie v prístupových rokovaní a uľahčenie uzatvárania kapitol. Toto ja považujem za nebezpečenstvo, ktoré môže v Európskej únii hroziť možno viacej ako tí migranti, ktorí stojí na hranici. Ja by som rád odpovedal na tú poslednú otázku, ktorú mi dovolíte. Predsedovského parlamentu Schulz zobvinil vlády členských krajín únie, ktoré odmietajú prijímať utečencov, že zrádzajú princípy Európskej únie. A tak moja odpoveď je, z jedného pohľadu, alebo z jednej časti s tým súhlasím a z jednej časti nesúhlasím. A rád by som vysvetlil prečo. Súhlasím so Schulzom, a to teda sa stalo dosť riedkavo, v tom, že keď raz bolo väčšinové hlasovanie podľa Lisabonskej zmluvy, s ktorým sme my súhlasili v minulosti a boli za prehlasovaní, tak odmietnúť prijať závery toho hlasovania považujem za veľmi nebezpečný precedens a myslím si, toto nás izoluje. Nie to, že odkedy odmietame kvóty, ale toto, že my odmietame pravidla, s ktorými sme sami súhlasili. Potom sa stalo s týmito kvótami, sa stali 3
po hlasovaní o kvotách, kde náš minister vnútra Kaliňák dostal príkaz vlády alebo rozhodnutie vlády, že má hlasovať proti a má hlasovať proti. To je dobré právo Slovenska a tam vlastne končí debata. Keď sa niekto bude rozčulovať, že jak to si Slovensko povedal odmietnúť, tak netreba povedať, že my sme využili naše dobré právo. Tak nemá také právo nedávali. Dajme nám najprv právo byť proti a keď sme proti, tak to nie zle. Čiže toto je úplne v poriadku tých kvoty. Bolili by sme sa mali vyhodniť. Následne Slovensko oznámilo, že podá žalobu, tam je termín 18. december sa mi zdá, toto považujem za správne. Keď nesúhlasíme s nejakým postupom, tak poďme na opravný orgán, to je nejaký súd, teda tu na európsky, nejaký európsky súd, kde napadne toto rozhodnutie, nechať takéto dôležité otázky hlasovať väčšinovým hlasovaním. Totiž treba vedieť, že to, čo aj pani Záborská spomínala, priamo v Lisabonskej zmluve pre tieto núdzové situácie, tie paragrafy sa tam nachádzajú a zase, že paragraf 78 napríklad o tom hovorí. O takýchto dôležitých veciach mám rozhodovať premiéry a tam nie je možné väčšinové hlasovanie. Čiže tam by to vedelo Slovensko zablokovať. Tak oni to tak, ako tak trochu šalamúnsky dali ministra vnútra, a zrazu, a to sa nestalo ešte nikdy, aby v takto dôležitej veci, lebo to väčšinové hlasovanie sa používa, že už to mali pravidelne, a Nemecko bolo veľakrát prehlasované, aj Slovensko bolo veľakrát prehlasované, nie je tam o podstatné veci. A tu je jednoducho, že boli prehlasovania a je správne, že Slovensko podľa žalobu, aby sa rozhodol, či použitie väčšinového hlasovania bolo alebo nebolo v poriadku. Tieto dva kroky sú úplne v poriadku. Ale ten tretí, odmietnutie nesúhlas, toto považujem za veľkú chybu, lebo toto nás izoluje. Česko aj Maďarsko boli proti tým kvótam, hlasovali proti tým kvótam, ale povedali zároveň, dobre, keď budeme prehlasovaní, tak sa tým zmierime. A pokiaľ my toto narušíme, tak potom ako fakt nemajú zmysel žiadne pravidla. To je napríklad, keď nevedia, že žiadne pravidla bude anarchia. Takže tu súhlasím, v tejto časti súhlasím. Ale nesúhlasím s tým, že toto je nejaké hodnoty eurov, my sme sa nikdy, no to nebolo aj, že podmienka vstupu do šengenského priestoru alebo podmienka vstupu do Európskej únie je, že budeme pridať vyčečenstvo. O tom nikdy nebola doteraz reč a ja som presvedčený, my to nie sme povinní príjmať. Áno, my sme povinní v zmysle nejakých medzinárodných dohovorov alebo Dublinu alebo Schengenu, ale najmä teda Dublinu a medzinárodných dohovorov poskytnúť azyl ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Ale my nie sme povinní za to, že európski politici, preto lebo nedokážu nájsť funkčné riešenie, nič niečo ich napadne, prerozdeľovať tých, ktorí sem došli a vysielať signál, že aby prichádzali ďalší. To o tom nikdy nebola reč, že my si to musíme súhlasiť. Čiže ja nesúhlasím so Šulcom, predsedom teda pánom Šulcom v tom, že by sme zrádzali princípy EÚ, že sme zásadne proti. A súhlasím s tým v tom, že zrádzali princípy EÚ, keď odmietame zdržať na pravidla. Keď mám mikrofón, hovorím ešte dve veci. Pani Záborská spomínala, že teda ženevský dohovor asi ten tejto prvého roku si mám že nie, môže sa rýchlo meniť, že tí ľudia musia mať, že na to sú zákony a tak ďalej, že musia mať národ. Ale pozor, ženevský dohovor nehovorí, že ľudia, ktorí utekajú pred vojnou, majú národnú národnosť. Oni hovorí, ženevský dohovor hovorí, tam v tom nejakom bode uvádza dôvody toho azylu a to sú náboženské prenasledovanie, kvôli sexuálnej orientácii, kvôli politickým názorom, takéto, kvôli pohľadu, ale nie kvôli vojne. Vojnu tam nenájdete ako dôvod pre udelenie azylu, to je dále ako informácia. Čiže Európska únia vie robiť účinné riešenia aj bez toho, aby musela meniť pravidlá, na ktoré nemá priamo dosah, lebo nejaký šengenský dohovor, šengenská zmluva alebo dublinský dohovor, to je vo vnútri štátu, vo vnútri EU, čiže to sa to zmeniť ďaleko ľahšie, toto sa ešte to poznamenať. Ďakujem. Dobre, akože pre nejakú perolo treba aj povedať, lebo niekto nikto za vládu, predpokladám, ani vládiku, pani poslankyňa spomínala tých 0,7% a 0,3%, to treba povedať, že minimálne deklaratívne vláda, minister alebo premiér povedali, že budú ochotní prispieť aj peniazmi do nejakých tých záležitostí, ako sú hotspoty na vonkajších hraniciach a podobne, alebo zvýšenie fondov pre Frontex a podobne, čiže nejaká snaha minimálne deklaratívne tam prejavená bola pomôcť riešiť to takto. A pokiaľ zase ide Pokiaľ ide o to, čo sme hovorili aj predtým, teda, aký je ten postoj, ja sa chcem len spýtať, že či by nemali predsa politici, aj vy konkrétne, napríklad ako poslanci Európskeho parlamentu, aj vládni, aj opoziční na Slovensku, nejakým spôsobom blízky, alebo či to necítite vôbec ako potrebu, že teda to Slovensko, aj ten väčšinový názor, nielen teda názor vlády, je v dosť ostrom kontraste s tým mainstreamom európskym,
Hamie, okolo Rína a podobne. A pýtať, či necítime akú potrebu? No nejako prispieť k tomu, aby možno jednoducho navodili na nejaké podobné zmýšľanie a vnímanie tohto problému. Vy ste spokojní teda tým, ako to je? No, tak je to tak. Ja nie som spokojná, pretože vy tu sedíte, vy počúvate diskusiu, ktorá má 1,5 hodiny a aspoň niečo sa dozviete, možno viacej ako z médií alebo na cestou, ale na Slovensku sú milióny ľudí, ktorí počujú len to, čo sa oficiálne povie v televízii, čo sa oficiálne počuje v iných médií alebo čo prečítajú. A bohužiaľ ja musím povedať, že tá línia je, ja nechcem tu znikovať, že nenávistná, ale je proste nie a nie a nedovolíme a nepridúšime a neprídu a nebudú a podobne. A až na, ja neviem, keď to tak celkom zjednoduším, 100 rodín a 20 policajtov, povedzte mi, čo môžu urobiť policajti, ktorí nemajú, vojaci možno môžu, keď im vyšlo vonku, ale policajti si môžu asistovať policajtom, ktorí sú z tej danej krajiny. Čiže súhlasíte aj tým, že aj u nás policajti dosť to môžu? Že ja si myslím, že môžu. Ja myslím, že môžu, že tá mienka na Slovensku je taká nenávistná voči tomu, že by človeku v núdzi, ktorý je ohrozený na živote, aj Slovensko dokázalo pomôcť, aj keď je v inej krajine. Ľudia, vy ste už hovorili. Ja súhlasím s tým, že človeku v núdzi treba pomôcť. Áno, ale neznamená, že my si musíme všetci nasťahovať a všetci nasťahovať do domu. Ale pádom je pochopiteľný postoj kanadskej vlády odmieta tieto kvóty. A vy ste sa mi tam ide teda, že či má, aj nemali trošku prispieť k tomu, aby ten návrh veľký. Dôležité je trošku zásadu. Ja by som sa chcela opýtať, teda hovoríme o morálke, že je to otázka, že či zachraňovať ľudí a zároveň nie sme priaznúcami náboženstva, islamizácie ako takej, na tom sa zhodneme. Otázka je tá, teda, že či sú nejaké opatrenia alebo je nejaká koncepcia na to, aby keď zachránime utečencov, ktorí nosia túto kultúru do Európy, či sa chcú teda prispôsobiť európskym pravidlám. O integrácii. Ja som presne túto otázku chcel akože tú zavretú časť našej debaty otvoriť, kde som sa vás chcel spýtať, čo teda s tými, čo už sú tu. Či napríklad na európskej úrovni by sa malo riešiť, aké základné práva môžu dostať, aké majú povinnosti, alebo je to záležitosťou každého členského štátu tým, že samozrejme rešpektuje ženevské konvencie. Ale to by mal byť napríklad, čo sa týka sociálneho a ekonomického statusu vypracovaný na tom nejaký minimum európsky, aj pokiaľ ide o nejakú, povedzme, že ako by som to nazval, na nejaké príspevky, alebo je to teda zase záležitosť cez členského štátu, nech sa páči. Snažím sa takto si odpovedať. Čo s tými, ktorí sú v Európe? No, oni nie sú, že sú na Slovensku, nie sú tak tu v Nemecku, tak tento problém rieši primárne Nemecko. A nech ho pekne rieši, a nech pochopia, čo to kancelárka spravila, keď ich začala pozývať. A ešte raz, tie kvóty budú mať ten istý efekt ako pozvanie. Keď ich začneme rozdielovať, tak budú ich prichádzať ešte viac. A to naráža, a bez ohľadu na to, či moslimové, nemoslimové, to by boli všetko vysokoškolskí, kresťanskí, neviem akí profesori, tak a došlo by ich, že milión by tom chodilo, alebo 10 tisíc denne, tak by skrátka tu bol veľký problém, jednoducho kapacitné. A Nemecko odmieta odmieta skoncovať touto politikou toho pozývania, do dnešného dňa odmieta, a preto je správne, že my odmietame tie kvóty. No tak keď si teda oni myslia, že sa všetky pozývať, tak niekde ten problém riešia. Ale predstavme si, že šibnutím červeného prúdika by teda bola tá hranica konečne uzavretá, boli by tie vonkajšie centrá, aby teda ľudia, ktorí utekajú pred vojnou, boli bezpečí a tak ďalej. A potom by vznikla otázka, dobre, a čo spravíme teraz s týmto, ja neviem, 3/4 alebo 500 000 ľudí, ktorí tu ešte sú nezaopatrení, tak áno, vedeli som si predstaviť, dobre, Slovensko má 1% obyvateľstva, tak zoberme 1% utečencov
A potom už boli stopy, tak už by to boli utečenci, lebo zrejme už tam bola nejaká selekcia. Zoberme ich a máme na to kapacity a vybavená vec. Kebyže viem, že už toto je problém do sveta, tak to prvý za problém je ten, že to bude len začiatok niečoho ešte väčšieho. A to je ten problém, toto je podstata vecia. Preto som napríklad ja proti kvótam. Ale preto tá otázka bola túto hlavného pánie, hlavne integrácia, taká integrácia, áno, čo, ja si myslím, najprv by sme sa mali spýtať občanov, ktorí v tejto krajine žijú, či chcú niekoho integrovať. Potom, áno, vieme, že obyvateľe Gabčíkova to nechcú tu 98% napríklad, hej? Ale my sa ako my sa nemôžeme pýtať, ja to nemáme referendum. Ale referendum ľudský práva nemôžeme. Ale to nie je ľudské právo prísť, ja chcem žiť na Slovensku a mám na to ľudské právo. Ja dá, položiť, tak prečítajme si teda, aké hodnoty hlása islám. Ľudské právo. Už je to v súlade s ľudskými právami. Napríklad, že žena je vlastne muž. A preto sa nazývame aj to našu kultúru zohľadiť, že 2000 rokov tu vyrastáme v kresťanskej spoločnosti a to hovorím ja ako ateista, hej? Jednoducho. Neskúšam to postaviť všetko na hlavu. Ale ešte raz, nechajme ten islám zatiaľ potom jednoducho. Mali by sme si na to ľudí opýtať, či tu chcú niekoho integrovať, lebo nie je, také ľudské právo neexistuje, že teraz kdokoľvek zo sveta má právo žiť na Slovensku. Kdokoľvek zo sveta má právo, aby sme mu my pomohli, keď je vnúť, a to som predtým už povedal, že aké sú tam riešenia, ako sa tým ľuďom dá pomôcť, aby boli prenasledovania na voľne a tak ďalej, ale také právo neexistuje, že môcť žiť na Slovensku. Že by na obyčajne na tomto, aj keby tí ľudia, aj tí, čo pani Boha, že by boli povedzme, že nejakí veľkí vyznávači islamu, tak keby sa aj chceli integrovať, tak by sme sa najprv spýtali prekladom. Toto je tak dôležitá otázka. Toto je, aby sme tú kompetenciu ešte neodpovedali zatiaľ Bruselu, že bude Brusel rozhodovať o tom, kto tu bude žiť. Toto je tak zásadná otázka, že to je referendum na mieste. Jednoducho tak spýtame sa ľudí, čo chcú. A keď sa väčšina vyjadrí, áno, my tu chceme teraz integrovať, ja neviem, 100 000 moslimov, tak áno, milión, dobre, tak potom sa môžeme o tom baviť, ako ich integrovať, aké dať pravidlá, aby boli integrovateľní. Ale ja to vidím za to, že nezvôžem. Ešte stále sú to tí občania našej krajiny, ktorí budú rozhodovať o tom, kto je ďalší, ten to vidia a povedzme, že to stane občanom. Nie, žiadne právo, žiadna naša povinnosť teraz tu integrovať všetkých, ktorí idú okolo. Pán poslanec, ja. Pán poslanec, ale ani nikto nechce od nás, aby sme tu integrovali milión ľudí, ako to hovorí. To bola dala ako príklad. Dobre, ale keď začneme takto hádzať číslami, tak si mnohí ľudia možno niečo tu sedia, ale keby si to niekto strihne a dá holku, myslí, že to je s našimi hranicami, to je milión ľudí, ktorí nás Európska únia musí integrovať. No tak, môžem teda niečo na to povedať? Lebo milión ľudí na Slovensku, preto sa vám, že Slovensky podiel Slovenskou obyvateľstva na celé 1%. Milión ľudí je 100 miliónov ľudí pre celú Európu a to je nedáme, že jeden rok alebo každý, že chodem dokopy za nejaké obdobie, možno, že 10-15 rokov 100 miliónov ľudí, keď to pôjde takto ďalej, nie je, že nereálne číslo, možno to budeme 72, ale to, akože milión to nie je, že úplne vysúcajme prsta, poďme sa takto baviť, ako my stojíme dnes, v roku 2015, ale najmä v roku 2015, Európa stojí pred podstatným zásadným rozhodnutím, ako má vyzerať do 50 rokov. Experti, ja neviem, mechanické organizácie, imigrácie, biáty, asi trošku vás teraz pokritizovali, lebo takéto čísla o 50 100 miliónov zase to je trošku zrukáva. Áno, jasné. Experti z agentúry Frontex písali ešte na jar tohto roku, že príde, experti z Nemeckého ministerstva vnútra, že príde 250 tisíc ľudí, majú to 1,5 milióna. Akože, tak, čo je to, že 100 miliónov je? Ale ešte raz, ja neviem, že 100 miliónov na Slovensku, ja hovorím, že celá Európa, ktorá je 500 miliónová, za obdobie 10-15 rokov, tak to už máte, máme, že 5-6 miliónov ročne, alebo 7 miliónov, 6 miliónov ročne, a teraz ich prišiel, a do Nemeckej ľudí 1,5 miliónov. Počkejme, ročne, ale možno necháte, prosím vás, pani, to mi už dopovedať, alebo masívne rastú. Hovoríte o 5 minút viacej, toľko myslíme, ja sa ospravedlňujem, ja to krajím, pánu, to krajím, pánu, to krajím. Samozrejme, sem tam nemusí ani hádať ľudí. Možno máme na to iný názor, ale v podstate sme proti kvótam, proti permanentnému prerozdeľovaciemu mechanizmu, to podpíšem hocikedy aj krvou, že som proti. A ja si myslím jedno, že keď dáme dokopy uzavretie hraníc,
To znamená, že by cez tie nepriepustné hranice prešli skutočne len tí, ktorí sú v ohrození života a ktorým sme my povinní. Nie, nechcem povedať o ľudských právach, ale my sme povinní im ponúknuť pomoc. Nehovoriac o tom, že tí, ktorí sú ohrození vojnou vo svojom štáte, my im poskytujeme prechodný ochranný mechanizmus, mechanizmus a ako náhle nebezpečie ich krajine povinie a oni neprejavia záujem o to, aby u nás požiadali o azyl, kde už my môžeme rozhodnúť, či im ten azyl dáme alebo nie, tak sa do tej krajiny vrátia. Čiže to nie je také, že oni, ktorí tu už prídu, tak už na veky tu zostanú, záleží od nás, že čo my urobíme. Pokiaľ sa týka zmeny kultúr, samozrejme, že je ľahko možné, že po tejto vlne migrácie, a nebudeme si zatvárať oči, sa Európska únia zmení. Je to možné, že sa Európska únia zmení. Ale tí, ktorí teraz operujú tým, že sa porušujú kresťanské, alebo že sa nebudú dodržiavať kresťanské hodnoty, tí, ktorí vo Francúzsku protestujú, pretože komunita islamská žiada, aby im bolo vydaných, ja neviem, 30, 40, 50 kostolov v Paríži a doteraz hlásali ani nie laicitu, ale laicizmu a každý, kto povedal kresťanstvo, tak vy ho neobvinili z toho, že uráža tých, ktorí neveria. V poriadku, poďme brániť kresťanstvo. Európska únia odmietla kresťanské hodnoty vo svojej ústavnej zmluve. A teraz sa budeme oháňať tým, že my sme kresťanská komunita, my tu nechceme nikoho iného. Áno, ja poďme. Poďme budovať kresťanstvo, všetci ako sme tu, poďme šíriť kresťanské hodnoty, poďme povzbudzovať mladých ľudí a vytvorme im prostredie na to, aby mali deti, aby to nebola moslimská komunita, ktorá má 5-6 deti, ale budú to naši ľudia, budú to Európania. Ja som presvedčená, že my mnoho razy ten strach máme z toho, že sa cítime slabí. Že sa my ako komunita cítime slabí a bojíme sa, keď to poviem tak úplne vulgárne, že nás prevalcuje. A nie je tam trošku aj tá nielen obava a strach, ale aj taká akože, už by som povedal, rozmaznaná politická povestnosť na tej najvyššej úrovni? Možno nie, ale zoberte si, že oni majú index pôrodnosti 3 alebo 3,5 a my máme 1,2. Toto je celý problém. Ale prečo majú 1,2, prepáčte, prečo majú 1,2 vo Švajčiarsku? Prečo majú najbohatšie krajiny a najbohatšie regióny najnižší index pôrodnosti? Ja tu nehovorím o krajinách, ktoré sú chudobné a ktoré tvrdia, že nemôžu mať deti, lebo nemajú byt a nemajú zamestnanie. Ja tu hovorím teraz o... Prosím? Ja neporovnávam Švajčiarov, ja porovnávam krajiny, ktoré proste majú nízky index pôrodnosti napriek tomu, že sú bohatšie ako možná Orava, ktorá ho má oveľa vyšší. Jasné, proto vás nevieme teraz riešiť demografickú nejakú krízu a problém ani náboženstvo. To by sme museli otvoriť debatu na ďalšiu minimálne pol hodinu až hodinu alebo aj 3 dní. Ale už v podstate uplynul de facto akože čas na našu diskusiu, takže dávam možnosť na úplne poslednú otázku, na ktorú sa pán hlási už dávno. Mi sa páči mikrofón nejaký, môžete prosím vás? Ja mám otázku na pána Sulika. To predvedčenie, že výrazne prispívate v niekoľko tvorbe v Nemecku. Naše vystúpenia na CDF, na ARB, hlavne to posledné, nechcem sa aj Meisterger, bolo veľmi výpovedné a aj tie ohlasy na nemeckej scéne, ako teda tie, ktoré sa objavili na internete, sú v prvátnej miere na podporu vás. Je tam tiež súvislou prvou otázkou, že politická situácia v Nemecku sa mení zhodne na deň. Dnes po obede zaznieli slova ministra vnútra, že výrazne obmedzia ďalší príliv tých rodinných príslušníkov, tých, ktorí sa do Nemecka dostávajú. A ten multiplikačný faktor sa zvýšil zo 4 na 6 až 8. Čiže oni počítajú, že k tomu miliónu, ktorý prišiel doteraz, príde 6 až 8 miliónov ďalších ľudí. Takže tá situácia sa bude zostrovať
Otázka je, že ma zaujímalo, ako sa vám darí alebo podarilo dostať do takých mienkotvorných médií. Prečo práve vy? To, čo povedal Donald Tusk, že vzniká nejaká tektonická kriha, tak sa to prejavilo hlavne medzi tými novými krajinami, ktoré vstúpili do Európskej únie a starými krajinami. Vidíme tie rozdiely, ktoré sú medzi rakúskou politikou a nemeckou politikou, hoci sa menia. Rakúšania už hovoria takisto o plotoch. Ale to, čo sa roky, 10 ročia budovalo v tej jednote nových a starých členov, sa narúša. Aký je náš názor? Moja otázka je o tom už dosť hovoril na načiatku, alebo teda na načiatku hovoril o tom Nemecku. Takže možno, že veľmi krátko som poprosil, ale ešte dáme možnosť, keďže sa o týchto veciach hovorilo publiku, kto ešte by sa chcel spýtať veľmi? Veľmi. Tuto prosím, Mari, môj tuto. Ja mám jedno. Pán Matky, vy ste už mali asi tu. Nech sa páči, hovorí. Nie, pán, vy tu, pred vami je tu na pánku. Chcem sa spýtať, spomínať, Denis Bankič, že nemyslíte si, že hovorili ste, aby sa mali zavrieť hranice a... Kričte, prosím. No, hovorili ste, že by sa mali zavrieť hranice, ale podľa mňa s tým sa nevie, že ten problém, že tu ľudia budú nejaká myť. A povedzte mi, že nebolo by logickejšie skúsiť niečo spraviť v tých krajinách, kde je tá vojna a skúsiť nejaký znerbosť. To vlastne mám otázka, že to som rád sa zatiaľ nejaký boli dvoch pôvodným otázkam, čiže Nemecko a tá situácia, ktorá sa mení a druhá otázka je teda tie vonkajšie štáty, od ktorých sa uteká najviac. Tak odpovedzme. No, najprv tam áno, jednoznačne áno. Nie, že začať konečne riešiť, ale prestať tam robiť dlho. A keď si pozriete, kde všade sú problémy, tak by tam bol západný svet, na čele z USA, tam išiel našu demokraciu. Líbia, Sýria, tam zrazu zistili po 20 rokoch, že Ježiš, že tam je diktátor. A musíme ho odstrániť. Sýria o tom bombardovaní, takže pán poslanec, nechápala. Ďakujem pekne, myslím si, že Nemecko je jednou z tých mocností, ktoré sa snažia zachrániť svoju demokraciu. Ale myslím si, že ten sociálny systém tým, že nie je rovnaký, ja netvrdím, že by mal byť rovnaký, ale keď budeme hovoriť o tom, že v Nemecku utečenci majú, alebo tí, ktorí sa prídu v núdzi, majú nárok na toto a na toto a na toto, ktorý ste mi hovorili, ja myslím, že aj to robí veľa z vás v ostatných krajinách, hlavne v tých nových krajinách, že mnohí ľudia u nás na Slovensku nemajú zabezpečené bývanie, vzdelanie, zdravotnú starostlivosť. Ja neviem, už nehovorím o tom Breckovom ešte. Čiže ak chceme, aby tie krajiny a moji ľudia naši sa boja, že budú musieť poskytovať také zabezpečenie, ako je v Nemecku, a to bol jeden z prvých argumentov, ktorý sa na začiatku opakoval. Čiže poďme hovoriť o harmonizácii sociálnych systémov. Chceme, aby... Ja to nechcem. Ale ak sú od nás, aby sme vytvorili taký štandard, ako majú v Nemecku, tak sa poďme rozprávať o našich cestách, poďme sa rozprávať o našich penziách, poďme sa rozprávať o našich platoch. Nemôžeme jedno zabezpečenie urobiť tak, ako to majú na základe. Keď sme chceli za tým spomínať kvóty tých utečencov, oni nepožadovali zároveň, že majú dostať ten istý štandard ako v Nemecku. No, boli aj také hlasy, hej, a hlavne tam išlo o to, koľko na jedného utečenca sa dostáva podobne, a na našich ľudí nie, naši ľudia nemajú takéto zabezpečenie. Čiže aj tieto nezrovnalosti, alebo tieto šumy, ktoré okolo sú, vytvárajú tú atmosféru, ktorá je skôr nepriateľská, ale ja si myslím, že neviem, či tam ešte nejaká otázka je, ale v každom prípade ja sa zhodujem s tým, že sme suverénny štát,
môžeme si povedať to, čo si myslíme, aj keď na jednej strane sa už hneváme niekoľko rokov na to, že stále hovoria o nových členských krajinách, že už sme 10 rokov unie, že už si sme sa toto rozdielovanie... Pánilo, bohužiaľ, som to trval 20 rokov, bo pani predstavila. Ale určite, ja hovorím, a je to hlavne príčina multikulturalizmu, ktorá je dôvodom toho, že tieto krajiny majú také postoje. Dobre, super, takže týmto by sme pomaly asi aj ukončili ešte na záver. Sme predsa len pustili otázku a okolo 20 ľudí odpovedalo, že či som ja myslel, že aspoň tých ideálnych migrantov, aspoň určitý sektor ekonomiky by Slovensko mohlo prijať, ale či ich vôbec potrebuje a 84%, čiže tu aj s tým, aký bol aj výsledok Eurobarometra v podstate, hovorí, že nie. A už dnes vám dať znova zase možno to okomentovalo, by sme sa asi točili okolo toho, čo s tým sme začali. Ale jedno veci, No, k tomu to ešte chcem niečo povedať, že to je celkom taká láká myšlienka, že však áno, vyberme si tých, čo majú vzdelanie a čo sú pracovníci a všetko chodí a pomáhajú budovať a tí budú aj na našej dôchodky prispievať. Ale my si musíme uvedomiť, že my vlastne zoberieme najlepších ľudí, tam z nejakých málo rozvinutých krajín ešte zoberieme najlepších ľudí, a potom sa, ktorí by mali budovať tie krajiny, a potom sa budeme o 5-5 rokov, ktorí by sa vám nevedia, alebo aj pri tu vedňa, pán poslanec, ako to bolo? Ja si myslím, neviem, či táto otázka bola položená vo všetkých krajinách Európskej únie. Bola. No a to je podľa mňa... No mali sme tam ono najnegatívne... No ale to je princíp globalizácie. Že v globále to vyšlo takto. Ale v globále to vyšlo ako nepresné číslo. Pretože tam, kde je nezamestnanosť 3-4% a kde v niektorých sektoroch chýbajú ľudia, je úplne jasné, že títo ľudia odpovedia áno. Ale v krajinách, kde je nezamestnanosť 12-13% alebo regióny, kde je 20 alebo 25%, si jednoznačne povedia nie. A keď sa spočítajú áno alebo nie, tak nám vidú takéto čísla. Ja by som tu mohla citovať niekoľko, pán riaditeľ vie, že som už v niekoľkých eurostatových teda výsledkoch napadala to, že sa nerobia rozdiely medzi krajinami, kde sa tá otázka kladie a možno poznáte tým, že v obchode, ktorý sa volá Global Intercommunicum, hovorí sa všetko. Takže ďakujem pekne za také humorné, by som povedal, ukončenie našej debaty. Všetkým vám ďakujem, že ste v takom naozaj hojnom počte prišli, že ste boli aktívni, pýtali sa zároveň disciplinovaní a prepáčili ste nám, že sme nestihli vás všetkých naozaj osloviť s otázkami a komentármi. Ja ďakujem našim hosťom, pani poslankyni Anke Záborskej, pánovi poslancovi Richardovi Sulíkovi. Takúto debatu ešte nevieme kedy a na akú tému, ale určite opäť so zaujímavými hostiami a určite na zaujímavú tému. Takže ďakujem, vidíte sa dobre, máte tu pohostenie a čo sa týka tejto témy, čiže migrácia, tak vás ešte pozývame v stredu na premiéru filmu Mediterránea, ktorý premietame vo kine Mladok. V stredu 19.30, aj pani poslankyňa vám pozdravím s výkami. Je to film, ktorý pojednáva práve o súde dvoch migrantov z Burkina Faso, ktorí sa snažili dostať do Európy za lepším životom.